Dobre, tak prečo som sa rozhodla aplikovať na team líderskú pozíciu? Keď sa zamyslím nad touto otázkou, tak príliš neviem, pretože nebola som úplne najlepší nováčik, moc si z toho teda prvého pol roku nepamätám. A napriek tomu som sa rozhodla prihlásiť sa, možno preto, že rada príjmam výzvy, možno preto, že som chcela zistiť niečo nové, robiť viac. Ale čo viem určite, tak jedna z tých vecí bola aj to, že som chcela pokračovať s ľuďmi, ktorých som mala rada a nechcela som treba ísť inou cestou, ale ísť s nimi a skúsiť si to tak nejak spoločne. Tak to boli asi také hlavné dôvody. Čo tvoj tým počas termu dosiahol? Tak na túto otázku som dlhšie hľadala odpoveď, ale viem, že sme robili neskutočne veľa assessment centier a strašne sme starostlivo vyberali aplikantov, ktorí budú môcť ísť na stáže, takže myslím si, že v tomto sme si odviedli docela dobrú prácu. A dokonca sa nám podarilo zrealizovať okolo 45 ľudí za to leto až do septembra. Samozrejme, že to je hlavný výsledok práce toho VPka, ale myslím si, že sme k tomu prispeli rovnako. Čo mi team líderská pozícia dala? Čo mi dala? To ťažko povedať, asi hlavne skúsenosť, ono niekedy sa to nedá úplne vymenovať, je to toto, ale vidím na sebe, že som dosť iný človek, robím iné veci a nebojím sa ísť do rôznych víziev a fakt myslím si, že ma to niekam posunulo, ale neviem úplne asi špecifikovať presne, čo sa zmenilo konkrétne. Akých ľudí si vychovala, či pokračovali ďalej na team lídra alebo na IB? Tak ja som mala 5-členný tím, 3 z týchto členov aplikovali na team lídra, 2 sa dostali a jeden je teraz aj v IBčku na PR pozícii, takže myslím, že v pohode. No a ďalší 2 členovia teda už v ISEC nie sú, no. Tak to bolo také, že hop alebo drop asi. 3 slova, ktoré vystihujú celý môj team líderský term, tak ja mám hlavne očakávania, zmetenosť a úžasný pocit na konci.